Mne sa tu otvára obchod Play. No, mne sa tu otvoril obchod Play. Týmint. Aha. To jebas. Aha, ja som tu niekde, ale si tu, aha, samoostav. 0 kills, samoostav. Ako vyzeráš, jak ja. Toto si ty. Aha, tu si? Toto si ty. Čo? Boha, kurva. Áno! Aha, idú na nás, rýchlo utekaj, ja som zdochol. Ja viem, ktorý si. Ten modrý, že? Nie, som takýto. Ale nie ten, ale ja ti ukážem. Ty si pozeraj tento. Rus, som pri tebe. Áno, Lil Enzy. Počkaj, sa otočím. Saminko, aha, počkaj, nehyb sa, aha, samo ostalo. Yes, čus. Čus. A nebíme sa my dvaja. A počkaj, môžeme sa? Tak poď za mnou, otoč sa, ty chudák. Poď. Idem. Ale nie, ty choď predo mňa. Dobre, poď. Kde si, tam si. Poď za mnou. Počkaj. Idem samoostavu. Ideme jebať. Nejakých tam sú ty piču. Týmto skáčeš a týmto Jebeš. šprintuješ. Pozri. Poď sem a zašprintuj sem. No, tam máš, dozadu. Ty no. Boha, oni idú po mne, ty kurvy. Ja neviem, kde si už. Zdrhám, ja ťa vidím. Kde si samo? Ostalo. Tu si, čus. Mne tu vybehla správa, bože. Tu si. Ja nevidím ťa, lebo On ťa zbil tento. vybehla mi... Tu si. Mi správa mi vybehla. Už som preč. Ja ho zbijem. Kde som teraz? Ty si skápal. A hej, tu si, aha, Ja samoostavo. som skápal. No už som zas tu. Kde si? Neviem, musíme sa nájsť. Samko. Boha, musím už printovať, lebo oni sú rýchli. Presne mi povedz, že si. Nepoviem. Pri dreve, pri tomto chuji. Aha, idem za tebou, som tu. Dej si. Tak tu je milión drev. Toto. Však aha. No. Nie si, lebo tu je... Toto si ty. Áno. Čus. Tu si ty koko. Tu. Tu, ježi, ja ti to nechcem ukázať, lebo idú po mne. Ja tam, aha, Ten tam. mravec, kurva. Dobre. A týmto šprintuješ. Keby si im chcel zdrhnúť. Ja, ty si tam, aha. Hej, týmto. Dobre. Týmto až šprintuješ a tým Dobre. skáčeš. A ty si, zostan tam, ty debil, aha, už idem za tebou. Samoostavo, to si ty? Hej, A samo, hej, zdra. Nechcem. Ale však my nechceme, my čo robí. No a samoostavo. Nie, tu ukáž Kedy kde. si ty? Ja- Idem za tebou. Však vidíš moje meno, nie? Nie. Tu si. To boha mňa zajebá. Nie. Si tu? Jebú ma už. Iba jebe? Už ma zajebali. Nie. O, to je na hovno. Hra? Čo ide? Ale naozaj to bolo dobré chvíľu. Že to je na hovno. Ideme hrať to Vast. No. Poď. Ja už gambli. A ja. Boha. Daj ich preč. Veď dobré. A username nejaký kokot. Ja tam dám, že samo Ale ostal. musíš dať, že sync up. Však to je jedno. A heslo moje je také. Ale ty tam nemôžeš dať heslo, to ti nepôjde. Ty sa musíš prihlásiť najskôr. Svoje heslo na sync up. A tam si musíš napísať e-mail a všetko. To už mám. Že áno. Ideme to vyskúšať. No tak na servery. Idem na servery. Oj, aj. Aha, to je tá bábika. Už to ide. Mne to nejde, mne ide vyš. Aha. Aj Kurva. tebe. Ja! Ja už ho mám prič. Vyjebaný vyš, kurva mať. Nie som tu. Kde si? Počkaj, možno sa tu spavneš. Idú? Ale ja tu nevidím ťa. A nie, Musíme sa asi nájsť. Ukaž mi okolie. Ja som tu pri takej oranžovej. Chod tam, chod na to. Ja tu mám tiež takú, Ale ale... nie taká, ona je viac oranžová.
Alebo nájdi takéto ome. To je tráva. A nájdi, Wow, tak ja mám tu tiež trávu. nájdi tie domy, skurvený. Nikto toto není kamarát. Jem na plnej gule. Ty ma nemáš gule už. Wow! Kokot. Ináč to jebem, túto mapu. Ty sa jebeš aj sám. Ale nie. A pekne aha jebem. Celkom to môže mať vyhrať. Trošku zajebať a máš. Trošku pa jebať. Pozeraj, ja mne sa zajebalo koleso. Pozri, vyhrám to, ty kokot. Toto môže ísť 200 pade. A ja som si prepikol kolesa. Čo má na toto môže ísť ale koľko, ty debil? 200 pade. Wow. A ja čo s kolesami, ty kundasy? Ty sexy si. Tebe toto dojebali komárstvo. Kokot. Ty si Wow. Čo mám s kolesami, ty kundasy? Kde? Tu. Poď, počkaj, ja sa vrátim na spam. Mohla ty kundasy? Čakaj, boha. Ja už jedu, ty nix. Ja už idem, ty kukut. Ty si kokot. Aha, kundasy? Píči. Aha, kundasy? Počkaj, už som tu, ty kokos. Vyjeban. Kundasy? Oh shit! Už leci. Á! Áno, ja mám zajebané nohy. Ja tu leci. Aha, poď sa, pozri sa, mám zajebané nohy. Kde, kurva? Jaj, aha, už som tu. Kde? Tu, aha, tu ja ťa vidím, vzadu, ty kokot. Boha, ty si jebnutý, slepý. Ja ťa nevidím, vážne ha tu nie si. Ale pozeraj, zostan tam, kde si, aha, ja ťa vidím, aha, tu si. Boha. Ty ma nevidíš. No, znovu. Ale ne... Ja ťa mám, aha, Aj, kurva. Už sa tu musíš spomniť. Boha. Tu nie som, ja som si zasa s týmito pičís. Ty vyzeráš jak kukut. Či tu si ty, tento? Piči. Nie, to je nejaký muchater. Ja som tu. Ty si tento muchater? Ukáž, je tu, ja sa pozriem, či je tu, není tu u mňa muchater, takže ty si niekto. To je také vyjebané meno. Znova, kurva. Cudzí. To je jedno, tak u seba nebudeme. Poď, aha. Aha, pozraj, čo urobím. Skús toto, aha. Dobre. Počkaj, ja ťa musím... Na toto. Ja ťa Lebo ja nemám offroad, ja si zmením auto. Ty kundasli? Ty kundasli? Zmením auto. Aha, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Race? Nie, táto mapa není race. Ba, Do píče, tak... je race. No tak ja musím race, aha. Tyž nejdeš. Hej. Sme tu traja na tomto leveli pojebanom. Kde si? Tam si. No tak skoč tam, on to skop sa. Whippy! No čušek si. A teraz ja pozeraj, aha. Mega fidget. Dobre. A ja... A musíme ísť, máme. A dajú hlbšiu. A daj tam dole lávu, nech tam skápe. Ja neviem, počkaj, Lebo nebo... Cheat. Ja to nejako málo vykopal. Čo chcete jesť? To tam má s šunkou. No. Majú čo tiež? Hej. Čo tu shit? Jaj, má, Že musím cheat. kopať. No, to je dobré už. Ne. A naspoň tak dám vodu. A ešte alebo tam. lávu tam dám. Pozor, uhni. Dobre, už to je. Uhni, idem tam. Ty to No. nekopeš dobre. No, už tam je láva, no. No. Ja to dám až vysoko, tú lávu. Takéto pizarročky neviete? Ne. Prepáč. Majoško, Prepáč. pizarročky. Nie. A či je chleba? Ja nie som neger.